Takže ahoj ľudia, zdravím vás moji fanúšikovia, verní. Vítam vás u dnešného vlogu, kde budeme robiť, kde poviem svoj názor na CZA SK. Čo je to vlastne CZSK? CZSK YouTube scénu. Takže najprv by sme si mohli rozobrať toho môjho idola a slavného youtubera Kokomana TV. Je to podľa mňa veľmi dobrý youtuber, najlepší na svete a on je podľa mňa best. A všetci haters si môžu svoje bitches akurát tak strčiť, veď viete kam, ale o tom to radšej nebudem rozprávať, lebo nechcem byť vulgárny. No, ale keď už tak. No, a ešte chcem sa vyjadriť k Lúcke, že Gogo, rozved sa s ňou. Ja ju milujem. Lucinka, si môj život, ja ťa ľúbim. Môj cieľ. Lucinka, ja ťa chcem. Ale nevadí, som platonická láska. Sice neviem ani, čo je to platonická láska, ale to nevadí. No, ďalej by som sa chcel vyjadriť k youtuberovi, ktorý sa volá Exploited. Je to podľa mňa chuj a ja by som ho rád tak trošku pohejtil. Všetci moji fanúšikovia ho určite neznášajú. Dobre? Lebo je to chuj, ktorý nevie natáčať, je to debil a podľa mňa by mal končiť s youtuberstvom. A je to chuj. No a chcel by som sa vyjadriť ďalej k nejakému youtuberu, ktorý si volá Nejfake. Je to podľa mňa výborný youtuber, ale mrzí ma, že odhaluje mojich kolegov. Viete? A je to, neviem prečo je zamaskovaný, že sa hanbí. A viete, je to debil, podľa mňa. Ja si o ňom myslím svoje. No, ďalej by som sa chcel vyjadriť k nejakým teplým homokladkám Stevie Twix. Oni sú podľa mňa iba teplé buzny, ktoré sú len zafetované a oni sú sprostí, lebo rád by som ich pohejtil, ale čo už za autobusom, no, to by sa dalo zežrať, ale za to, že sú žirafy, aj bože, aj ten dámy, neviem, ako sa to síce píše, ale to mne vadí. Sú to proste debili, nič nevedia, mohli by sa zrušiť a mohli by sa Snickers, lebo tá Twix tyčinka im robí zle. A ďalej by som sa chcel vyjadriť k ďalšiemu youtuberovi, alebo skôr nejakej youtuberke, Terry Blixen. Je to podľa mňa výborné dievča, ale na Gogovu Lucinku nemá. Bol som tu nezamilovaný, ale už nie som, lebo Gogová Lucka je krajšia. Lucinka, chcem si ťa zobrať za ženu, ty si môj život, môj cieľ. Už som to síce hovorila, ale ja ťa tak strašne milujem. A ja by som sa ešte chcel vyjadriť na celú SK scénu, že podľa mňa slovenská a TZSká scéna nemá až takých výborných youtuberov ako ja alebo Gogo. Viete? Lebo Gogo je výborný, ale napríklad čo taký nejaký Grailus, alebo kto to je. Ja však toho nikto nepozná. Alebo tá krajina hrajeme s Alim, tak na to sa ani nedá kúkať. Čo tam je pozvu Goga? Ja tam chcem Goga. Inak si podrežem zily, keď tam nebude Gogo. Tam je oný steak, alebo taký, on je taký sveger.
asi ho poznáte. A on, no a ešte by som tam chcel dať, no vymeniť Martina Rotu, lebo on sa hrá na veľkého bojačika. Viete, on sa robí veľký macher, ale pritom nič nedokázal a je to úbožiak. A celý hrajme s Aline fake. Nepozerajte na to, keď tam nebude ani Gogo, ani taký. A kto je to ten ment? Všade pchajú samého menta. Čo je to voľaký mentový nádych? Jaj bože môj, ment. Leží mi to doteraz na hlave. My sme z toho chýbe. Je to debil, prosím vás. Zrušte celú CZSK YouTube scénu, lebo toto sa nedá. Oni sú strašní. Ja som najlepší YouTuber sveta. Ja budem ako PewDiePie, alebo podobný machri. Žiadny Koko, aj toho za chvíľu predbehnem, ufytíte. A viete čo? Vaše haters na sorry mám urity, lebo ja si z toho nič neberem. Ja to, koľko mám ročkov. Dneska oslavujem mojich 8 a dostal som aj tohto na narodeniny. Je to môj darček od maminky a od babinky. A podľa mňa by nemali urážať malé deti. Sú to výborní youtuberi, ako napríklad František Jeptiška. On má aj Facebook a má aj YouTube channel. A na tom jeho kanáli sú výborné videá. Alebo Matús Brada. On je výborný youtuber. Tá jeho zombie apokalypsa bola výborná. Asi aj ja niečo podobné natočím. Bola to sranda úplná. Aj keď má blbú kameru, ale to nevadí. Je to výborný youtuber a želám mu veľa zdravia a šťastia. A tebe, ty debilný ment, Mayfuck a podobný, zgednite, podrežte sa a zapnite si Biebera. On výborne hrá. Aj One Direction. Počujete, žiadne One Direction, to si niekým pletete, to je One Direction. Aj keď odišiel im Zayn, toho najviac ľutujem. Prečo sa tie songy aj žerem normálne. Ja ich normálne, že žerem. Sú výborní. A taký ten Harry Styles. Tak dobre ľudia, týmto vlogom sa chcem s vami rozlúčiť a želajte mi veľa šťastia a zdravia.